Ahojte ľudia, vítajte na mojom kanáli. No, dneska si urobíme na menšiu reakciu na túto jednu babu. No, typicky môj YouTube. Prepáčte, že tu bude táto upozornená senzitívne akcie. Bohužiaľ nemám čo s tým urobiť, takže to bude musieť byť takto, bude to musieť takto odklikávať. No, je to táto tu baba, tam je všetko. Bohužiaľ, nemám čo s tým urobiť, no. Všetko je to domluvené proste, áno, domluvil sa túto babu, ktorá vlastní tento YouTube kanál a máme tu proste dohnuté, že môžem na ňu urobiť menšiu reakciu. No, má tu nejaké videá ohľadom shortov, no, máš docela dosť odberateľov, aj docela dosť videí, no. Najviac videí tu máš asi z týchto shortov. No, niekedy je dobre točiť viac videí. Máš tu pár videí. No, to raz, dva, tri, 23 videí tu máš, no. Musím povedať jednu vec. Keď chcete, že proste iba shorty točiť, tak založte si kanál, kde budú iba shorty. Keď chcete videá točiť, dobre, točite videá. A chcete k tomu pridať pár shortov, dobre, môžete. Nastavte si, že napríklad pondelok natočíte 2 videá, útorok 1 video, stredu 2 videá plus so shortom a takto vymieňate, proste chápete, proste chápete, no, lebo môže sa stať toto napríklad, no napríklad toto, že to môžeme pustiť. No, keď edituješ o tých psíkoch, dobre, je to fajn, je to docela dobre spracované video. No, možno to nepozerať to jedno krátke video, mohlo to byť ako short, teraz musím, podľa mňa, dajú napríklad toto. Somebody real home. I'm watching my tone. Da-da-da. I ain't talking back. No. My name is Pink and I'm real. Somebody real home. I'm watching my tone. Da-da-da. I ain't talking back. No. Why? Cause I'ma get thrown. Da-da-da. Somebody real home. I'm watching my tone. Da-da-da. I ain't talking back. No. Why? Cause I'ma get thrown. Dobre, dobre, dobre. Dobre, to dobre. No, počkaj, nemáš tu nejaké príspevky? Tiež ešte vás dozerali. OK, dobre, dala si fotky. Dobre, OK. No, neviem, či vidíš, ale ľudí zrejme nezajíma tvoje jedlo. Takže nerob takúto chybu, keď chceš mať aj dobré lajky. Nerob takúto chybu, proste nedávaj to, čo ľudia tvoji nechcú. Pardon, vyjebaný skurvený budík. No, môžeme sa pozrieť na nejaké tvoje video. Dáme napríklad populárne. No, 2000 ľudí, dobre. Ale počkajte, ešte si raz klikneme tvoj kanál. Odober. Áno, dal som mi odber. Za mňa to zaslúži ako. No, dajme si videa. Tuto si raz klikneme viac. Pozrite. No, prepáčte, že nevyšiel špeciál za 400, ale nemala som čas a preto vám to vydám. Kým dáme 1000 nádej prísť. OK, dobré intro máš. Dobre, to je to trošku zaujímavé, no.
Ahojte ľudia. Vážne ľudia, dobre začína. Dobre, to je odo mňa všetko. Ja ti len prajem veľa úspechu na tom YouTube. Nech sa